Takže teraz ideme posledný kus stavať. Posledný konečne. Ale veľa vecí. Ešte musím to potom zbaliť. Neviem ako sa snažím. Už som to rozbalil. Vyzerá to tak, že máme ďalšiu minifinku. Hlava neutekaj mi. Prosím. A máme tu aj dve kortačky. Krásne kortačky. Ja si myslím, že takto raz možno takto hodí, ale neviem. To si radšej nehodí. Sú tu dve rybky. Dve rybky. Jedna. Proste tu bude aj poklad. Tak. Kde to ušlo zase? Kde to ušlo? A tu. Ušlo to až po vysávač. Až sem. Takže... Tak, ideme na to. Ideme ako to postavím minifiku, ako klasické stavanie. Už ďalší potápač. Jednu naozaj sa potápača mám. Tvár taká. Takže sa máme musím dať prílohu alebo vlasy. Čo dvojíme. Tu dvakrát vlasy. A toto tu sa si dáva nejak sa. Tak. Neviem to presne sa sieknúť, je to dosť ťažké, ale... No, už to možno je. Neviem, či je to, ale asi takto. Tak vyzerá. A ešte musím mu dať plotvičky. Jasne, že potápač. Potápača si myslím, že už mám. Spadlo mi. Korytnačky tu zase mám. Opäť si mi spadla. A vrhneme sa na stavanie. Takže. To si tu dám. To bude takto. Hej. Dobre. Si to postavím takto. Takto si to postavíme. Takže... Tak, ešte pôjde. Nejaké maličké veci. Ale mega malé. Tu si taká malá kuľka nechá. Tu musím si postaviť. Tak sa postavilo.
je asi kvet. Taky. Tu musím postavit. Teraz to musím len nejak spojiť. Dobře. To bude asi takto. Áno. To nejak bude asi. Počkej, to je toto, hej. Takto. Áno. Ten istý pokrok, takže nič ťažké. To je plohlica, hej. A je tu asi aj krab. Tak, takú polovičku mám. Idem na toto. Čiže je asi také ťažšie. Myslím, že som mohla. Tak. Sú tu dve rastlinky. Zase rastlinky. Tak. A ďalej. Tu mám zase toto. Toto musí ísť takto. Výborne. Potom že mám tieto dve. A tieto dve idú asi takto, nie? Áno. Takže to idú asi takto. Výborne. Tu sa zase pridajú tie rastlinky. Kvety vlastne. Tak. Aj toto sa pridá. Takto sa to pridá. Takže. Tu vidím toto, kde mám byť asi sem. Vidím toto tu, ako asi má ísť takto nejak. Neviem úplne. Toto tu má ísť asi sem. Je. Nebo musím si zobrať takú. A toto. Tak to asi spojí. Takto. Potom ide takto. To si myslím, že to má byť asi takto, ťažko sa to dáva, takže také najťažšie asi. Tak. Tak. A tu ešte je krab. Že krab asi ide sem. To tak vyzerá. Tak má byť asi.
Takže teraz takto pomôžem. Takto. Áno. Jedna k druhú. Ešte ide jedna. Potom do tej ide taká ryba. Ktorú mám mať takto. Asi. A ju asi tu postaviť. Hej. A takto to nejak má byť. Nemá padať asi. Znamená, že sme možno jesť. Proste nemá to padať, hej. Tak, som to tak zapevnil. Ďalší krok ide. Tento si dám a ide tu zase. Ale asi toto som dať a zase toto rybu mám dať sem, ale zase som to takto pokazil. No. Dobre, keď si bude sem, keď to dobre hádam. Zase rybička je tam. Potom už iba poklad samotný. A tu zbrník dám asi také 3 mince. 3. A ešte tu trofej. Potom tu mám zakúpiť nejak. Asi kľúče. Takže asi takto. Neviem určite. Neviem, ako to zapevniť. Takže tak. Takže to je taká truhlička. To mi teraz utíka. Takže trofej potom nájdem. Lenže toto tu je asi to najťažšie zo všetkých. Časť. Výborne. Mám to. Ešte tu máš jednu mincu. Tri mince mám. Len kde je tá trofej? Tá trofej tam tu. Znamená, že kde byť musia. Takže ten teraz tu tak nemáme. Potom, keď nájdem, tak potom vám poviem, takže zatiaľ sú tu 3 mince, hej. S pokladom. Potom nájdem ešte toto. Potom tu by som musel takto zakvačiť. Takto. A dať toto. A tu je už asi koniec. Tu keď vidíte. Čiže to koniec úplne celého to.
Čiže to je asi všetko. Čau.